Dobrý večer, paní Jeze Martin Krovič. A já teda jako kolega Olo trošku pritvrdím. Já sa teda v praktičky pokusím predstaviť nový Ford Ranger, ktorý je ďalším ocenený modelom pre rok 2013, kde mu medzinárodná porota udelila titul Pickup pre rok 2013. A dúfam, že presvedčím aj vás. Ford Ranger od začiatku svojej výroby ponúka nie všetky tri karosárske verzie, na ktoré sme boli zvyknutí, a to jednu kabinu, veľmi obľúbenú a praktickú RAV kabinu, štvormiestná verzia, a päťmiestná, na Slovensku tiež veľmi známa, dobrá kabina. Dovolím si povedať, že práve táto RAV kabina je veľmi obľúbená už aj na Slovensku. Momentálne za prvý kvartál je Ranger číslo 1 v svojom segmente na Slovensku, kde práve 50%, takmer 50% predaných kusov tvoria práve tieto verzie. O pohon nového Rangera sa starajú dva motory, základná motorizácia s objemom 2,2 litra s výkonom 110 kW, ponúka 375 Nm a vrcholná verzia 5-valcový dieselový motor s výkonom 147 kW a s najvyšším krútiacím momentom v segmente ponúka až 470 Nm. Obidva tieto motory sa dajú kombinovať so 6-stupňovou alebo mechanickou alebo automatickou prevodovkou. Pracovné nasadenie, ťažná sila a užitočné zaťaženie. Najväčšie v segmente Ford Ranger podvezie takmer 1234 kg a potiahne 3,5 tony, čo je teda na hranici segmentu, ktorý teda umožňuje legislatíva. O tom hovorím viac nebudem, poprosím režiu krátke video a dúfam, že teda vás presvedčí. Ďalšie vlastnosti, ktoré teda veľmi presvedčili porodcov, boli jeho offroadové charakteristiky, svetlá výška takmer 300 mm, predný zadný najazdový uhol 28 stupňov pre nový Ford Ranger a prejazdový uhol 25 stupňov. Bočný náklon, ak ste niekto boli s pick-upmi alebo s terénnymi autami v teréne, dobre viete, že čo to znamená 35 stupňov v náklonenom stave. Ale čo je najdôležitejšie, hĺbka prúdu 800 mm, najvyššia alebo teda najlepší parameter v segmente. Opäť by som poprosil režiu, aby sme sa presvedčili. Častý problém prekročiť rozbujnenú rieku alebo nejaký potok. Na okne sú dve značky, tá červená vyššia hovorí hranicu, čo tu tá nižšia je najvyššia konkurencia. Čo je dôležité povedať, že jedná sa o sériové auto bez akýchkoľvek úprav. Všetky dôležité komponenty ako elektronické časti motora alebo ostatní dielci jednotlivé sú umiestnené tak, aby do nich sa tá voda nedostala bez problémov. Ďalší parameter, a predpokladám, že všetci ste to už zachytili, Ford Ranger je pick-up, alebo teda prvý pick-up, ktorý získal maximálny počet hviezdičiek. A keď sa pozrieme aj na jednotlivé hodnotiace kategórie, vysoké body hovoria o tom, že Ford Ranger je aj bezpečným autom, čo mu pomáha 7 airbagov už v základnej výbave. Samozrejme vypínateľný airbag bez polujazdca, čo je nutnosť používania pri práci v teréne. A celý rad asistentov, ja len spomeniem pomocníkov na zjazd z konca, na rozjazd, stabilizácia prístrojového vozíka v štandardnej ponuke, alebo adaptívne prispôsobenie stability podľa záťaže vozidla. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a po krátkom vystúpení bude môj kolega pokračovať predstavovaním ďalšieho momentu.